Dnes sme v Ružom Berku a realizujeme čistenie podlahového kúrenia a radiátorov. Ten systém je veľmi zanesený, poďme sa na to podrieť. Okrem znečistenia vykurovacieho systému je v tomto systéme problémom to, že tu značne kolíše tlak a padá. Pozrieme sa na to, ako vyzerá tlak v extenznej nádobe. Nula bar, takže to je jeden z dôvodov, prečo ten tlak veľmi kolíše v tom systéme a je dopustený určité vody, tie mikrobublinky, ktoré sú v tom vykurovacom systéme, majú za následok tie veľké zmeny toho tlaku. Nemá tam čo kompenzovať tú teplotnú rozťažnosť vody. Thank you.